Biko to učí, že skutočná blízkosť sa neprejavuje v slovách, ale v tichých chvíľach, keď bolesť nepatrí len jednému srdcu, ale obom. Nie každý príbeh je napísaný v istotách, nie každá cesta je rovná a jasná. No láska, ktorá je pravdivá, nestojí len na radosti, ale aj na rozhodnutí zostať, keď sa všetko ostatné mení. Keď choroba vstúpi do priestoru dvoch bytostí, neodnáša len zdravie, ale skúša silu spojenia. Niekedy prinesie ticho, ktoré je ťažké uniesť, inokedy strach, ktorý sa vkráda do myšlienok bez pozvania. No tam, kde sa mnohí odvracajú, zostáva ten, kto pochopil, že láska nie je o dokonalosti okamihov, ale o pevnosti v neistote. Biko to pripomína, že v prítomnosti človeka, ktorý trpí, netreba veľké gestá, netreba správne slová. Stačí byť, stačí podržať ruku, stačí dovoliť slzám, aby našli svoju cestu, stačí mlčky sedieť tam, kde by iní už neboli. Skutočná sila nie je v tom, že sa strach necíti, ale v tom, že sa napriek nemu neodchádza. Choroba neberie len telo, ale často aj nádej. No ten, kto zostáva, sa stáva jej svetlom. Ukazuje, že nie všetko sa stráca, že prítomnosť môže byť liekom, že hoci niektoré boje nemožno vyhrať, niektoré spojenia nikdy nepodľahnú. Biko to učí, že láska nie je o sľuboch, ktoré platia iba v ľahkých časoch, ale o krokoch, ktoré vedú vedľa seba aj vtedy, keď sa zem trasie. Nie je nutné vedieť, čo príde. Nie je nutné rozumieť všetkému, čo bolí. Stačí rozhodnutie zostať, stačí prítomnosť, ktorá hovorí viac než akékoľvek slová.